No, tak víš se snažit o bábetko, hej? Tak som vašu vzorku dal pod mikroskop a vyzerá to asi takto. To je spermia. Mm-hmm. Je, jaká je rozkošná, jako taká malá žubrienka. Veľmi by som sa netešil. Bohužiaľ, objavil som vo vzorke len jedinú života schopnú spermiu. Však to nevadí. Hoď je len jedna, je naša. Však, aha, to môže byť buď dievčatko, alebo chlapček v budúcnosti, nie? Počkaj. Nemôžeš zrobiť babetku, keď je vonku. Pán doktor, povedzte mi, že toto nie je moja posledná spermia. Aby sme si vysvetlili veľkosť problému k tomu, aby ejakulát pána Chrabrenka bol schopný vyvolať počatie dieťaťa, musí obsahovať asi 100 miliónov spermí. 100 miliónov? To kde ich mám zohnať? Vaša pani manželka spomínala, že máte veľa práce, čiže stres. To tie svine poliší. Oni ho tak neuveriteľne vyšťavujú. Pozrite, treba si to ujasniť. Čo je dôležité? Práca, naháňanie sa, alebo čas na seba, na oddych, na sex. Pán Chrabrenko, vy by ste mali nájsť vnútornú rovnováhu. Kým nie je neskoro. Je to všetko moja vina. To ja som ťa nútila tak veľmi pracovať. Ja čo tam po peniazu, keď nemám spermy? To nebuď smutná, Lidka. To tak zrobíme. Nebudem brať toľko služieb. Nie. Nebudeš brať žiadne služby. No, budeme viacej spolu. Budeme stále spolu. Ja si ťa budem hýčkať. Ja teba. Všetko zvládneme. Mhm. Urobíme si, babetko. Hoď aj s tou jednou spermiou. Prosím vás, mohli by ste to ísť robiť domov? Mám ďalších pacientov.